Ahojte, srdečne vás zdravím pri prvom videu, ktoré sa bude týkať práce s tarotovými kartami. Keďže nám píšete dotarí a chcete vedieť viac o práci s týmto zaujímavým duchovným nástrojom, tak som sa rozhodla, že urobím pár videí, ktoré sa budú venovať začiatku práce s tarotovými kartami. Vidíte, že tu mám nejaké pomôcky, takže do ďalšieho videa bude fajn, keď si prichystáte tarotový balíček, ďalej zápisník a pero, čiže taký špeciálny zápisník k tarotovým kartám a k učeniu sa tarotovými kartami. A momentálne teraz tu vidíte aj kadidelnicu a kadidlo. Nemusí to byť takto mystické tá práca, ale keď si chcete urobiť takú zaujímavú atmosféru, prípadne si očistiť tarotové karty, hej, tak si proste treba pripravte si aj takéto očistenie. Buď napríklad šalviový, môžete aj šalviou, či si ju položíte, alebo pár lístkov si dáte na kadidelnicu, alebo si vytvoríte zmes kadidielok, alebo môžete si vytvoriť trebárs aj, trošku dám na bok kadidelnicu, aj takúto čakrovú zmes, je to tiež veľmi pekná práca. Sú tam vlastne živice, púčiky rastlín alebo časti rastlín. Takže takýmto spôsobom sa môžete pripraviť na prácu s tarotovými kartami. No a čo je vlastne tarot? Je to sada 78 hovoríme kariet a ona je zostavená tak geniálne, že v podstate v nej v týchto kartách je zobrazená každá situácia, ktorou si človek v živote prechádza. Ja sa tarotom zaoberám od roku 1993, takže je to celkom dlho. A naozaj som každú situáciu, ktorá sa deje, tak sa v týchto tarotových kartách dokáže nájsť. A tou kombináciou a rôznym tým výkladom je možné ňou prejsť a získať určité také duchovné vedenie. Takže myslím si, že kto sa naučí pracovať s týmto tarotom, tak získa veľkú takú duchovnú informáciu pre to, ako rozluštiť situácie v svojom živote alebo rôzne posolstvá, sny a všetky veci, ktoré sa týkajú duchovného rastu. Čiže tarotový balíček. V tomto videu si ešte povieme, ako si ho vybrať. Tu ešte vám ukážem teda ten blog. Ja som si založila nový. Čiže ja si takto vidíte, že na každú kartu mám jednu stranu, to znamená, som povedala, že je 78. A ak sa mi podarí niečo nové z balíčka, alebo teda v živote objaviť, čo sa viaže k danej karte, tak si to sem zapíšem. Áno, takže takto aj treba pristupovať k tomu začiatočníckej výuke. Pripravte si proste zápisník, noste ho so sebou a keď budete teda pracovať už s jednotlivými kartami, tak treba si k tej karte zapísať to, čo ste spozorovali. Či vie vykladať každý, alebo v súvislosti s tarotových kariet, či dokáže čítať každý? V podstate áno, len chce to naozaj vlastnú prácu. Niekto otvorí karty a jednoducho ich vidí, hej, vie okamžite, že čo tam vlastne, čo to znamená. No a niekto si musí takéto pole duchovné alebo toho egregora vytvoriť. Takže čo sme si povedali? Povedali sme si trošku o kadidlách, ktoré používame pri očistení priestoru, očistení balíčka a o takej koncentrácii mysle.
čiže používame kadidlá, hej, pri duchovnej práci. Teraz máme zápisník, máme pero. Toto je vlastne môj taký prvý tarotový balíček. Vidíte, že už má svoje za sebou, ale mám ho stále v kabelke. Nosím ho so sebou aj ako taký talizman. Nemusíte k tomu pristupovať až nejak fatalisticky, alebo veľmi sa naviazať skôr. Je to práca tak odputaným spôsobom sa pozerať a pozorovať, čo vlastne mi prináša práca s tarotom, pretože ona naozaj rozbalením balíčka, ako keby ste si otvorili takú novú bránu do života, ktorú ste doteraz vlastne bola zatvorená a teraz uvidíte súvislosti, ktoré ste dovtedy nevideli. Takže ako si vyberáme tarotový balíček? Jeden z takých najpoužívanejších je tento Rider-Waite, ktorý v podstate je, tuto vidíte v takom špeciálnom vydaní, na takom špeciálnom papieri. Je to ako limitovaná edícia. A na kartách sa nachádzajú symboly, nachádzajú sa tam občas situácie a nachádza sa tam názov tej karty. A prípadne sú aj balíčky, kde je aj vysvetlenie karty. Hej, to je pre tých, ktorí sa potrebujú uistiť, že rozumejú tej karte. Vy môžete, teda čo urobíte ako prvé, vyberte si tarotový balíček. Ako sa vyberá? Pokiaľ nemáte čas nad tým, jak premýšľať, tak skúste to s týmto Rider-Waite. Ale pokiaľ máte čas, tak jednoducho si buď prídite k nám do Tary a pozrite si tarotové balíčky, máme ich asi 50 naživo, alebo si ich listujte na niektorom YouTube alebo niekde, kde sú takto. A my v podstate máme na našej YouTubeovej stránke pár balíčkov rozbalených a vnímajte, ktorý vás priťahuje, takzvané priťahuje. Hej, tak ten potom je váš. Keď už teda budete mať balíček u seba, tak veľmi dôležité je prvý výklad. Tak najskôr teda si celý balíček očistíte teda nad dymom. To sme si hovorili na začiatku. No a potom si jednotlivé karty, takto ako vám ich ja vykladám, tak nad nimi meditujte a takisto si ich môžete aj očistiť. Hej, buď nad tým kadidlom, alebo nad vonnou sviečkou, alebo nad vonnou tyčinkou. A je dobré teda si takto každú kartu pozrieť a zamyslieť sa nad ňou. Pokiaľ sa u vás niečo udeje v mysli, pocítite nejaký impuls alebo v sebe, tak otvorte si zošit a napíšte si proste, ako sa tá karta volá, napríklad 7. Hej, kľudne si, keďže neviete o tom nič, takže kľudne si napíšte toto číslo a dajme tomu sila. Hej. Toto sú po anglicky, ale my máme aj balíčky, kde sú aj v českom jazyku karty. Takže si napíšte, že to bola táto sedmička, bola tam napísané táto sila a opíšte to, čo ste vo vnútri cítili. A toto je veľmi dôležité, také zasvetenie sa tejto práci, tak určite odporúčam, aby ste si dali čas a do ďalšieho videa sa pripravili takto balíček a prípadne môžete kľudne pod toto video napísať vaše otázky, prípadne čo by ste chceli ďalej vedieť. No a v ďalšom videu si povieme, aké typy výkladov existujú, ako teda začať s poznávaním jednotlivých kariet. Takže verím, že sa vám toto prvé video, že vás zaujalo, prinieslo vám do života niečo zmysluplné a srdečne sa s vami lúči Janita. Ahojte!